Tebe sa proste môže takto stať. Tak, už aj hlavu to mám. Počkaj, vyťahnem ťa. Počkaj. Jau! Ja budem ja som vlastne teraz ten agent z Matrixu. No ja budem, ty budeš pán Anderson. No daj si tohto kľudne. Budeš pán Anderson. Som agent z Matrixu, to je presne ale mapa z Matrixu, inak vieš o tom. Oni sa o tom inšpirovali. Tohto presne, tu ležal bezdomovec, za neho sa premenil ten agent a tuto tu bol tej telefónnej odkrytnýho Pane, vypadnite odtiaľ, to ja si chcem ísť dať telefonát. Musím ísť preč z Matrixu. Ti otvor! Vypadne. Ja si potrebujem dať rýchly telefonát! Tak si máme spolu zavolať. Dobre, zavoláme si spolu, počkaj. Nejím sa, zavoláme si spolu. Vypadne. Zavoláme si spolu. Počkaj. Au. Poďte sem. Nechaj ma. I have voices in my head, they can't scream, they can't stir, they talk to me. Ako zatvorím? Zatvor! Ty jebo! Zatvor! Pardon! Ja som tam vedel. Počujete to, pán Anderson? To je vaša smrť. Je to váš osud. Ja to žívám! Vypadni! A to mene. Vypadni! Chod do humených. Vypadni. Au, ťahá ma za ucho. Zatvor! Aha, nie, ako zatvor? Na! Pán Anderson, toto je vaša smrť! Počujete ten zvuk? Tak nie, počkajte to. Dovidenia, teraz som smrť, počujete ten zvuk? Taký. To není moja smrť, ale je to váš osud. Nie, proste ja... Tracy. Hopa, ja som opica. Pane, akože si chcem sa telefonovať. Ja si chcem zatvoriť. Úplne páč. Nie, ty chuj. Nie. Ja som to nestiahol za to držať. Čo ti je? Dobre, čau, odchádzam. Tak, odchádzam. Idem, z Matrixu. No tak asi nejde nejako. Opa. Zatvoriť nejako, prosím. Ja to chcem trošku sokromne. Poď von. Nie. Poď von. Nie. Ideš von. Nechcem. Nie, fuj, prestaň. Tak ideme WWE style. Ideme WWE style. The hell in the cell. No, I'm hell in the cell. Sme v tej budke. Ja však tam je Talking Ben. Pane, pustite ma domnútra, ja som sa telefonoval. To je pohode, okej, si zatelefonovať tam. Môžeš to ísť telefonovať. Tak ďakujem, zabudli sa sa tu oporiadať, ale takého, že teraz môžem. Počkajte, ja si
musím ísť zobrať. Počkajte, pane. Nie, to je v pohode. Je stále držal to tak minútku. Nenájdem to. Fakt. Doriči. Počkaj. Hopa, musím tam ísť. Hopa. Superman punch. Prosím, pane, nemôžete ma nechať na... Pane. Jazyk si vyťahni niekam, Borči. No, tak teraz ako sa to zatvára? Tam ani neviem, jak sa to zatvára. Pustíma. Ideš sem, WWE style. RKO. Čo ti drbe? Bam. Bam. Au! Nie. Kakao, ty si manžel, ty zabíjaš opice. Sú chránené zvieratá, vieš o tom? Ale psi tie si ja dávam na večeru. Nemo, to som to skoro. Hej. Hej, Tak šal. Ha! Nie. Rýchlo. Kam, ako ty to ale zatváraš? Ty to proste potrebuješ potiahnuť za tie predné dvere, ale ako? Pardon, pane, ale ja potrebujem zavolať 911, hej. Výborne. Dobre, ďakujem, že si ma takto. Rovno som vyšiel z vlaku, takže akože potrebujem. Počkaj, nerobníš, ja si fakt chcem niečo vyskúšať. Neboj sa, neublížim ti studier. Počkaj, ja som tam s kontrolcom. Hopa. Čau. Zatvor. Ako sa zatvára? Pane, ako... Hej. Dobrý deň, pane. Chcete ísť domov, trávu sa nedostanete na motor, je minúta. Nie, nedoskopujem. To nie. To si to samo otvoril, to sprosto dvere. Pane, počkajte, ale budete musieť stať to vypadnúť. Superman punch. Pozeraj. Superman punch. Nie, nechcem sa. Superman. Pozor, pane, šmiknite sa. Tancujeme tango. Dobre, ja idem po eskalátore. Ser po tebe. Čo je? Vidíte to? No to je zdochľak. Tebe sa proste môže takto zažiť. Už aj hlavu tam mám. Počkaj, vyťahnem ťa. Počkaj. Jau! Počkaj, ja ti pomôžem. Počkaj, chvíľku. Počkaj, ja ti sa nevyťahnem. Tak, počkaj. Musím otrebať celé dvere. Padni odtiaľ. Zdechni. Ty sa zabil sám. Si sa zabil. Počkaj, ja ti to tam skúsim nejako prepančovať. Na moci čo robiť? Ani sa ti to tam prestrčiť. Snažím sa ti to tam. Aha, ale funguje to. Počkaj, mám nápad. Počkaj, ja
ja ťa len zatvorím. Kamo, jak sa ti to podarilo urobiť? No, neviem. Počkaj, ty skúsim kopnúť do tej ruky. Tak nie. Počkaj, ako ti máš sa nedostať, boha. Poď. Tlač. Jaj. Počkaj. Skúsim ťa tady to ísť pretiahnuť, poď daj mi do prdele. Chyb ma za ručičku. Jaj. Počkaj, pomôžem ti. Musí to ísť ako rozbiť. Doriči, ty si ma chytil. Počkaj, no takto. Pomôžem. A amputujeme ruky. Jaj. Amputujeme ruky, počkaj. Viem, že to bude bolieť. Daj sa tú ručičku. Daj ju sem, amputujeme. Tak. To je zákaz tu. Au. Tak, počkaj, tak sa hej. No vidíš, pomohol som ti. Sviňar, aus. Čo si mi robil? Ja som tak proste myslel, odhodil. Ty ma odhodil. To čo bolo? Pozri. Mike Tyson, nemôžem.